na dnu, poďme na dne. Dobre, teda. Zamotané, platiť pivo. Hej, no vidíš, to teraz on bude platiť. Dobrú cestu nám vybral. Ja mi platiť pivo. Má tu vládzeš? A hore pôjdeme po asfaltu. Ani na pitno pohľadí. Počkej. Da ich na pitno oči. Ale to je to tak. Ale to nie. A to je to ešte v pohode? To nie je v pohode. To bol botanik, ktorý všetky rastliny zmapoval tu pocit. Robil herba, herbár všetkých rastlín. Bol to aj spisovateľ, ne? Nebol? To kňa. Troška bolo tam napísané, že tiež chodíte. Stará značka, to nie je žltá. Nie je žltá, platí. Ale vy ste nešli pohľadu. Nie, to je žltá, to je žltá.
Áno. Povedal? Že toto kameru máš, jak, ja neznam, v myších hadách, alebo v dáti, no proste to ten... Nie. A... Jakubišin Jaro povedal, Jakubišin Jaro. To nepoznal. Hej? Tá z kameru, to čo, cyklisti.